Sú traja. Každý z nich používa inú techniku, iné motívy, no spája ich kamarátstvo a radosť z maľovania. Reč je o troch mielských výtvarníkoch, Vladimírovi Pagáčikovi, Viktorovi Vdoviakovi a Jaroslavovi Hargašovi. Svoju tvorbu pravidelne prezentujú, či už samostatne, alebo v tomto zložení pod názvom Mielský kamasy. Naposledy spoločne vystavovali v roku 2018. Vernisáž ich najnovšej výstavy sa v priestoroch Domu kultúry konala 9. mája. Som veľce rád, že po dvoch rokoch tej pandémie, že konečne sme začali vystavovať, lebo boli zrušené niektoré výstavy, takže som rád, že takto sa stretneme po tých dvoch rokoch a konečne nejaká výstava. Je to šťastie, že sa nám to podarilo, lebo už sme mali pred dvoma rokmi, tak sa to nepodarilo, bolo to, ale teraz konečne, už sme ani nedúfali, lebo aj roky pribúdajú, aj tá citlivosť niekedy aj zrak sa stráca, takže sme veľmi šťastní, že máme túto výstavu. Prioritou tvorby Vladimíra Pagáčika je olejomaľba s folklórnou a prírodnou tematikou, drevorezba či paličkovaná čipka. Vystavujem v takých troch smeroch. Realizmus, ďalej je to secesný prejav a potom je to taká kombinácia, by som povedal, aureola, kde sa mi podarilo, aspoň si myslím, sklbiť všetky tieto tri vyjadrenia, kde je abstrakcia, kde je secesia a kde je aj ten realizmus. A nakoniec je tu palička, s čím som známy. Nedokázal by som sa venovať len jednému smeru, pretože by som sa dostal do takého stereotypu a to už by ma nebavilo. Nechcem sa prirovnávať treba k takému velikánovi, ako je Picasso, ale Picasso robil všetko. Takisto ja robím to, čo mi chutí, to robím. Jaroslav Hargáš svoje inšpirácie čerpá z rodného kopaničiarskeho kraja, folklóru a miestnych tradícií. Najnovšie začal maľovať aj na čierne plátno. Takže je to zasa iná tvorba, pretože na biele plátno sa maľuje inak a na čierne plátno zasa musí človek inak postupovať. A tak stále sa snažím niečo, ale potom zasa zistím, že sklzne zase do toho, čo mi je najbližšie. Ste zostali stále verní tým kopaničerským domčekom? Tomu som zostal verný, áno. Tým domčekom. Niekedy sú také, čo som ešte nemaloval. Mnohé sú už zbúrané, ale som zostal pri tej tvorbe. V tvorbe Viktora Vdoviaka prevládajú portréty, ktoré maľuje podľa modelu či fotografií. Okrem toho v nej figuruje aj karikatúra. Som charakteristicky tým maľovaním tým kopaničiarek, lebo to ma tak baví, akože som vyrastal na Mijave a celý praktický život som spätý s Mijavou a s tými folklórnymi slávnostami, tak to ma tak ovplyvňuje a aj sa mi to tak páči. A potom tie vtipné ilustrácie, to ma tak akože zase tá fantázia je tam tak dovolená, to si môžem vymýšľať. A tiež akože kopaničiarský štýl, potom tak, čo to súvisí s Mijavou a s okolím. Vystavených je tu spolu 84 diel. Pozrieť si ich môžete do 20. mája.